že odtiaľ prichádza spasenie. Viete, to spasenie prichádza od Pána Ježiša Krista. Mnohí ľudia si myslia, že spasenie prichádza z toho, čo oni robia. To a to robím, taký a taký som, proste to a to obetujem, tak ja som spasený. Ak by to, čo ty robíš, bolo zdrojom spasenia, keby si aj všetky prikázania dokázal naplňať, ak by to malo byť zdrojom spasenia, tak Kristus nadarmo zomrel. Tvojim zdrojom tvojho spasenia nikdy nesmie byť to, čo ty robíš. Dokonca ani nie to, ako ty veríš, alebo ako máš, proste, aké máš vierovýznanie. Ale zdrojom tvojho spasenia musí byť to, čo urobil pre teba Pán. Ty musíš vedieť, že Pán Ježiš Kristus za teba zaplatil. Nie zlatom, ani striebrom, ani nedrahými kameňmi, ale zaplatil za teba svojim životom. Teda zdrojom tvojho spasenia nie je to, čo ty robíš. Zdrojom spasenia nie je to, ale to spoločenstvo, alebo tamto spoločenstvo, alebo dokonca ani nie tvoje vierovyznanie je zdrojom tvojho spasenia, ale zdrojom tvojho spasenia je Ježiš Kristus. Teda On je tvojim spasiteľom. On musí byť tvojim osobným spasiteľom.